No nazdar, tu ho máš, je parádny, velikánsky, ale taký akurát. Super je tu, že je odľahčený, tu to sleduj. Má tieto strany odľahčené, čiže bude ľahšie lietať v slabšom vetre, nemusíš riskovať brutálny vietor. Takže tak. Piatá lajna. Takže super, no. Tak už musíš len počkať, buď ti ho pošlem ako chceš. Alebo uvidíme. Tuto sa nefúka sa každá zvlášť, ale pekne sa fúka celý kajt cez jednu dieru. A potom si ho vypustíš len tak, že spravíš toto. Otvorí všetky štuple. A potom otvoríš tento univerzálny. A už skapíňa. Takže asi tak. Pumpu mám zatiaľ svoju, tu som nezohnal.